Čaute. Vybrať správnu dĺžku reťaze je veľmi dôležité. Príliš dlhá reťaz môže spôsobiť spomalenie radenia, naopak príliš krátka reťaz môže zabrániť tomu, že zaradíte na najväčší pastorok. Poďme si teda dnes ukázať, ako správne vymeniť reťaz. Na výmenu reťaze budeme potrebovať nitovač na reťaze, kliešte na rýchlosť spojku, nejaké ochranné rukavice a samozrejme novú reťaz. Pred samotným meraním si nezabudnite skontrolovať, že niektoré reťaze sú smerové a túto informáciu nájdete buď na krabičke alebo v samotnom manuáli. Predtým ako nainštalujeme novú reťaz, samozrejme musíme dať dole tú starú, tak poďme na to. Buď teda musíme roznitovať jeden z pinov alebo použijeme rýchlosť spojku, záleží od typu, ktorý máte na vašom bicykli. Existuje veľa spôsobov, ako môžeme zmerať novú reťaz a v dnešnom videu si ukážeme tie tri najpoužívanejšie. Najjednoduchší spôsob, ako zmerať novú reťaz, je použitím starej reťaze, čiže obe reťaze si položíme vedľa seba a nameráme dĺžku tej novej reťaze. Túto techniku však nepoužívajte pri reťazi, ktorá je veľmi opotrebovaná a teda už aj veľmi natiahnutá. Ďalší spôsob merania reťaze je použitím zadného prehadzovača. V tomto prípade reťaz prevlečeme cez najväčší prevodník a najmenší pastorok a samozrejme cez kladky prehadzovača a následne teda ťaháme oba konce reťaze ku sebe, až pokiaľ kladky zadného prehadzovača nie sú vodorovné ku zemi. Poslednou často používanou technikou je tzv. Veľký pastorok a veľký prevodník, kedy reťaz prevlečieme cez najväčší pastorok a najväčší prevodník, konce spojíme, pridáme dva články a máme našu dĺžku reťaze. Táto technika sa najčaste používa pri horských bicykloch a taktiež pri celoodpružených bicykloch. Nezabudnite, že v prípade celoodpruženého bicykla treba myslieť na to, že zadná stavba sa bude pohybovať. V tomto prípade je najlepšie vypustiť zadný tlmič a merať reťaz pri plnej kompresii, čiže pri úplnom stlačení toho tlmiča. Pri veľmi krátkej reťazi by sa mohlo stať, že takáto sa vám pri plnom prepružení môže roztrhnúť alebo vám to bude negatívne ovplyvňovať chod vašej zadnej stavby. Takže keď už máme reťaz správne nameranú, môžeme pristúpiť k samotnému skráteniu reťaze. Na to budeme potrebovať nitovačku a reťaz jednoducho vložíme do nitovačky a vytlačíme pin a tým sa nám reťaz rozpojí. Pri opätovnom spojení reťaze máme dve možnosti, a to spojiť reťaz s pinom alebo použiť rýchlosť spojku. Pri spájaní pinom dávajte pozor na to, že sú rôzne piny a líšia sa od toho, ako rýchlosnú reťaz máme. Samozrejme, keď máte reťaz v balení, tak budete tam mať príslušný pin, tak by tam nemal nastať žiadny problém. Pri spájaní pinom si reťaz skráťte tak, aby vám jeden koniec zapasoval do druhého. A následne do toho zasunieme pin, ktorý nalisujeme a potom z druhej strany odlomíme tú vodiacú časť. Keď máme spojené, tak vyskúšajte, aby sa vám reťaz hýbala voľne. Keď sa nebude chcieť, tak jej trošku pomôžte a reťaz máme spojenú. Správne zalisovaný pin by mal pri 6 až 9 rýchlostných reťaziach pretrčať z oboch strán rovnomerne. Pri 10, 11 a 12 rýchlostných reťaziach by mal pretrčať jemne z vnútornej strany. Pri použití rýchlosť spojky musíte reťaz skrátiť tak, aby vám ostali dva rovnaké konce, do ktorých následne do každej časti prestrčíme jednu tú rýchlosť spojku a následne to celé spojíme dohromady. Dávajte pozor na to, že rýchlosť spojky sú smerové, a vždy je na nich určená šípka v smere, ktorom sa majú otáčať, aby ste ich nedali opačne. Pri spätnej inštalácii reťaze nezabudnite na správne prevlečenie reťaze cez kladky prehadzovačky, aby sa vám nekrížila. Na spojenie rýchlosť spojky buď použijeme kliešte na rýchlosť spojky, alebo si rýchlosť spojku dáme hore a pri súčasnom brzdení zatlačíme do pedálu, čož nám spojí rýchlosť spojku. Nakoniec reťaz očistíme odmasťovačom, aby sme sa zbavili konzervačného prostriedku, na ktorý by sa nám zbytočne lepil iba bordel, a použijeme normálny olej na reťaz, ktorým reťaz namažeme. Tak túto máte, odteraz vládnete výmenu reťaze aj sami a nezabudnite nám dolu v komentoch napísať, ako vám to išlo. Samozrejme nám dajte like a subscribenúť sa môžete dolu pod videom a teším sa na ďalšie video. Čaute!